Vyvyšujeme vám tieto Vianočné sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastné a hojného Božieho požehnania a po smrti kráľovstvo nebeské. Pochválim Pane Ježiš Kristus. Ďakujem pekne.
Uderila 12. hodina, porodila panenka Mária, porodila, povinula, do jasličiek vložila. Opatrujte svetlo oheň, aby nebol ľudom škoden. Vinšujeme vám tieto vianočné sviatky, hojné zdravie, Božie požehnanie, v komore hojnosť, v rodine svornosť, na rolách a v záhradách úrody dosť. Aby ste vždy zdraví boli a s nikým sa nevadili. A nech vás svedomie netlačí ako mlynský kameň, tak už som vám dovinšoval, na konci je amen. Yeah.
Dobre,